ľudia, tak vám poviem pravdu, hej. Za prvé, nemám rád marťanky. No, takže som ich vyskúšal a som nevedel, koľko ich mám zobrať. A som si ich zobral 3. A tej kamo somárske marťanky, vole. No tak, kamo, asi dneska vyletia. Ako challenge. Somárske marťanky. Sa mi nechce robiť. No potom ich nájdem. 3, 2, 1. Som nechcel. Takže toto je správne urobiť na marťankoch. Bo ja som ich jedol 3 a tak to vyzerá. Takže marťanky sú hovno, vole. Takže čaute. Hopa.